Ahojte guys, part 4, sťahujeme sa. Takže im zaspala, no ja musíme ju preložiť, že práve za toto príde jej. Počkaj, neviem to tam dať. Počkaj. Tak to bolo noc, ja si vypnem mobil, taško, my nie sme najstani, práve musíme úplne, daj mi to. Akože spí, hej, počkajte, tam ten emot. Iba ona to má mať, hej. Aby to nevymazalo, ja? Tak, spí. Musíme jej ten tablet dať preč, hej, aby si neubližoval. Už spí. Dobre, tak pomôžem ti, hej, prosím. Ty máš obsak? Ja neviem. Nedala si ho sem, áno. Díky. Dobre, vidím. Ja som zbieral, ja si tam dneska toto naspať, už to majú sušené. Dobre, na ten spátok. To mala tak nále. Šuke tak, hej, díky, toto sa s ním. Dobre, pomôžem ti, jo, díky, fakt díky. Toto sem daj. S perom to tam dá. Jo, máme tam viacej peru. Toto si nevšimajte, že tam chýba peru. Tak. Nie ešte mobil ma. Áno, budí jej, díky. Tak díky ti veľmi. Tak. Dobre, počkaj, keď si spíš tam. Nemusíš tiež pomôcť. Vypni si to však. Čo bude budiť? Mama zase kde si bude? A dobre. Dobre, ideme. Že potom akože v tej hre, hej. Pyžamo. Čo toto je môj pyžamo? Hej, dobre, tak to bolo. Počkaj, si nechcem. Tak, toto. Červenú pastelku. Akože to je pyrový. Tak. Nechám ti to tu, hejčky. Ale ja ťa môžem. Nie, keď on spí. Dobre. A už aj spí. Tak to bolo, ja idem spať. Dobrú noc. Dobre, ticho. Už je ráno. Sobudiť ho. Alebo ešte tak medzi tým mám. Ja sa niekam nechce. Čo oni nejdu do škôlky? Že oni nejdu dneska do škôlky. Či čo? Halo, oni nejdu do škôlky dneska. To čo je? Aj my musíme ísť teda. Tak ani my nejdeme do školy. Čo? No, nejde. Tak to ani my nejdeme. Presne, ani my nejdeme. Keď oni nie, tak ani my. Presne tak. Kašľame na to, ideme do školy. Tak ja si budem ešte skincare predtým. No, ideme robiť zem obliec, tak. Dneska do školy zabráme toto. Au. Tak. Batoh mám, mobil nemám. On je akože zelený ten mobil, hej. Počkaj. Tu sa strana vedačky. Tak, a ziberieme si, akože ona kreslí tento obrázok. Daj do ruky červenú. A mama prichádza. Aj mama ide. Čakajte. Tak, poďte. Tak, dobré ránko. Dobré ráno, vy už tak ste troška, hej, chodzame, ale bolo na skres. No, ty nejdeš dneska do školky, nechceš ísť? No, dobre. To dobre, že to môžete písať, že helikopter,
What? No dobra, budem tu stať pekne, hej? Tak. Jaj. Kresli si to. Tak čo? Neviem, ale asi ideme do školy. No tak si pobal veci a poď. Ešte si neoblečená. Je mi neprepána. Tak čo si dneska dáš? To som zvedala, čo si dáš na čo asi moje obľúbené oblečka. Lebo dneska bude paráda. Tak ja sa idem ešte na make-upovať, jo? Tak. Na chvíľu dole a potom si ešte skincare už máme urobený. Tak dáme fialovo pekné namalujem. Trošku tejto. Trošku tohoto. Trošku tohoto. Tak krásne. Trošku krémiku. Teraz trošku štiecom. Teraz robiť kopče. Trošku štiecom. Dobre, ja som hotová. A ty čo? Ja tiež hotová. Tak čo, mami? Rúbsak? Štíky, že som zabudla. Tak poďme. Tak si zoberte niečo jesť na tom poschodí. Ok, urobíme si. Tak poďme. Tak sme dole, to som ešte spí. Sme tu. Čo je v kúpelkách? Jo. Čakám, tak. Rúbsak si dám sem a ja sem. Tak otvoríme ho, tam dáme švačky. Není nakúpené, ja tu mamu zabijem. Zavolám jej, nechce sa mi ísť hore. Haló, mami. Nič není nakúpené. Ojojoj, musím ísť do obchodu. Alebo počkajte, teraz to tam niečo teleportnem. Hop, akože majú v taškách niečo je nájdenie, hej? Tak poďte si so mnou asi logicky dať tam jedlo. Tak už majú ten 10. vidíte. Bola chladnička to. Čo tam? Tak mrazek čistý, dobre. Tak umývačku zavrieme. No. Dobre, tak si nechám vyvetrať, lebo... Tak, dobre. Tak ja idem a ja. Tak, dík, poďme. Počkaj, mobil schovať. Tak. Vypnutý je. Poďme. Upsík, sme ho zobudili. Čo, dobrý deň. No, zoberdíte. No, zoberiem inak nášho malého kubka. Tak, dáme sem toto. Ukáž, prezlečím sa na doma. Tak, my ideme na telku. Čo je moje babko? Tak, dobre. Tak poďme, ideme. Sme tu nevideli asi upratovať sebe na bordelu je tejško. Dúfam, že sú tam už všetci preboha. Deti si vás tu je. No to teda je. Jemine, ja som asi tak ja idem sem dopredu. Však ja si asi neberiem trošku. Však dneska nejdeme nič písať, dúfam. To čo mám v tej skrinke? Nikto? Toto není moje. Tak. Tak. Daj ku mne. Nepočuješ to tam mať. Dobre, to je nuda. Ty si tam popieru nejakú limušku. Dajte mi ochnať. Fuj. Oj, to čo? Tu je na benzíne chudok kabinetu. Tak na psychiatriu.
Čo, nechceme na psychiatru? Čo robíte, pán Štelo? Nie, na psychiatru pôjdete. Nie. Pustite. Fú, díky, musíme padať z domu. Áno, ideme domov. Ježiš, to do školy už ani neviem chodiť. Ja veď poď sem. Nie. Ojoj. A tak dále. Nie, no to teraz budete zavretí v mojej kabinete. Šup. O nie, pusti ma. Pomoc. To čo sa tam deje? Ja neviem, kašľam na to. No, poďme. Prosím, pojďte. Takže budete ticho. Alebo zabijem. Sme ticho. Tak, buďte ticho. No, ideme. Prečo to Ojoj, nie. Vlastne, už prežem, bude zveďovku. Ideme preč, tak premrite. Jedem na dovolenku. Ne, pani riaditeľka, pomoc. Čo to je? Ideme na dovolenku, ideme sa ho nájsť. Hej, no poď, ja si ešte pri tom popracujem. Pust nás a ty psov. Poď. Tak ideme. A toto zavrieme. Hop. Tak, a teraz ma počúvajte. Vy nechcete byť mŕtvi? Tak, poď. Zoberiem si vás domov. Viete do čoho? Zoberiem si vás do mojho domu. Nie, prosím, nie. No ale áno. Prečo nie, prosím? Takže toto si zoberiem. Toto na naradenie. Ústavom sa lepíme. No to mi je na nič. Toto tiež, toto si berem. Mi to tak. Krása. Ne, my sme domov. Mama, akože on to má furt, on tu vadí. Takže toto si zoberiem. Neviem si ako, ale... No neviem ako. Tak. Toto asi nebude. Môžem zobrať, škoda. A poďte. Tak a pucím. Zlučím ťa. Tak a zostaňte tu, budete tu. Tak, budete tu. Pokračovanie na budúce bude part 5 vzťahovanie, takže bye.